Takže čaute ľudia, v tomto videu si ukážeme, aké upgradey urobím tento rok na moju Kurkirinu. Pôjdeme popri tú vonku, lebo je pekné dneska a chcem ísť aj vonku. A popri tom natočím toto video. A myslím si, že ich nebude akože úplne najmenej. Akože podľa vás potom poslite do komentárov, či vás ich je veľa alebo málo. Podľa mňa ich je celkom dosť, lebo stojí to dosť veľa peňazí. A neviem, či všetko tento rok spravím, ešte sa porozprávame o tom. A ak sa vám toto video bude ľúbiť, nezvonite like, odber a ja idem rovno na to. Takže práve som išiel z domu, len som pri metre, pretože som si išiel sa tu rozjazdiť a manuál. A potom pôjdem už rovno na cestu. A viete čo, ja pôjdem teraz rovno na cestu, ja nejdem vlastne žiadne rozcvičky. Rovno na cestičku Fajnovú. To je prvá vec, čo by som chcel mať na mojej Kurkirine za upgrade, je najbližší a to sú nové svetlo, pretože toto mám si 2024, ale to svetlo bliká, ono blbne proste, takže preto musím vymeniť celé to svetlo. Ako druhý upgrade bude tiež, akože nebude úplne bližšie, ale budem sa snažiť ho dať bližšie. Bude dlhšie riaditka 720 mm, pretože hlavne širšie riaditka sú lepšie na manuál. Hneď ako tretí upgrade, čo bude hneď s tým, budú nové kotúče, pretože ich mám mega ohnuté. Ono to vydáva tak hnusný zvuk ten motor, keď ho nadvihnem, že to sa nedá počúvať ten zvuk, lebo proste ono to tak šuchá, že to sa proste nedá, ten motor znie úplne inak. Kamo, typek je použil smerovky. Fuck you. Pokutu by som im dával takýmito ľuďmi. Kamo, že smerovku je použil. Neviem, či to bolo vidieť na kamere, aké vôbec vidieť cestu predo mňa. Lebo si ju mám nižšie, ale možno sú tam vyššie, ale zase nebude vidieť kolobežku. Takže musím to ako vymyslieť. Vlastne vravali sa na to, ako štvrtý upgrade by som chcel hydrauliky, ale to bude tak trochu neskôršie, to možno bude už po lete, záleží ako sa mi minú brzdy, lebo moje kotúče už nie sú úplne najlepšie a lepšie na manuál, aj lepšie brzdia. Sice sú horšie na opravovanie, to je síce pravda, ale sú lepšie na nastavovanie veci, takže tak. Ako piatú vec, čo by som chcel, ale to bude už asi možno na ďalší rok, alebo tento rok až na Vianoce, alebo v jesení. A to je lepšia baterka. Kamo, G2 Maxu baterku, ak sa nemýlim, by sa mala dať zmestiť do G2. Lenže keby som vedel, aké rozmery má G2 Max baterka, môžete mi to niekto napísať, ale fakt, že to odmerajte, nie že to z internetu. Lebo ja sa bojím, že keď to objednám, že už mi to nepôjde tam dať dovnútra, lebo nechcem ju vrtať. Chcem mať proste moju G2, ako vyzerá, len budem mať vo vnútri G2 Max baterku. Takže, lebo chcem mať väčší dojazd, možno aj väčšiu rýchlosť, ale to mi moc nezrýchli. To mi zrýchli možno o pár kilometrov. Ale to chcem hlavne kvôli dosahu. Nie dosahu, ale dojazdu. Ja tu celý čas robím kolečka, som si to teraz uvedomil. Ale mne to nevadí, ja si proste vozím. A 7 čiarok mám ešte. A to som ešte pred 15 minútami vyšiel domku. Neviem, Ended je dlhší, ale je tu krátka trať, takže nejde moc rýchlo. Ale ešte skúsime do zatačky. Nie, lebo je tu auto, fuj. Nechcel by som platiť pokutu. Nemám pokutu, ale aj auto. Ale vlastne mám poistku. Ale to neviem, či zaplatí aj to auto. Málo by, neviem. Takže poistka. Ešte že ju mám. Aj tak by som musel mať, alebo keď ma poistky zastavili. Tak to nedopadlo úplne najlepšie.
lebo samozrejme oni dávajú pokuty. Vlastne ešte ten týždeň strážnický, čo že vraj je na Slovensku, aj v Česku, ak sa nemýlim, tak kontrolovali auta minulý týždeň, aj hlavne dvojkolesové dopravné prostriedky. Takže preto je lepšie mať poistku, keby náhodou takéto týždne boli. Len ja už mám poistku od začiatku roka. Ja som 4 mesiace či 3 jazdil bez poistky, takže som celkom dosť riskoval. Kámo, toto pole, to je zátres chodí tady auto. Ja sa bojím, že mi to zničí ten polep. Turiti, nemal som tu ísť. Chcem urobiť aj video, že proste poďme len vilička po ceste. Len to pôjdem aj s Broským, Martinom. Potom vám dám do popisku jeho TikTok. On YouTube nenatáča, lebo je chudobný a nemá na GoPro. Takže tak. Ale on má akože kameru, ktorú som mu dal ja, tú Senkor starú ešte, ale to vy neviete. Ja som vtedy ešte aj netočil také videá. Ale tá Senkor je celkom shit, takže ja som si preto chcel radšej na Vianoce som si prijal novú GoPro. Dostal som túto GoPro Hero, pretože je to asi best budget kamera, lebo kamo ja neviem dávať za 300 € za kameru, ešte 200 udýcham, hej, ale 300 to už mám novú kukry na jednotku z Allegra. A ideme viličko dole kopcom. Ak mi to utiahne vôbec. Do riti. Shit motor, fakt. Šitnú baterku. Ak mi to pôjde rýchlejšie a poriadne, si mám viličko v 55-ke. Alebo koľko som šiel. Neviem, možno tak to vidieť. Ja neviem, ja som sa nedíval na lebo ja sa dívam dopredu. Ale počkajte. Ja vám to trochu takto. Tak upgrade číslo 6 je vesk, ale to ešte není isté, kamo, lebo to je akože už vrchol, čo môžeš zrýchliť ku Kiringe 2. Ale ja to akože ešte moc nepotrebujem, ale o pár kilometrov, keby sa to zrýchlo, by som sa nenahneval, lebo už mi to príde také trochu pomalé, tá 45-ka. A 55-ke manuál ísť nemôžem, takže preto chcem lepšiu baterku. Ale sa zdalo, že kde idem 45, ak idem tu na. A pre mňa, neviem ako to je z kamery vidieť, ale vždycky z kamery to je podľa mňa pomaly vidieť, že idem. Ale pre mňa to je veľmi rýchle, lebo kamera, neviem jak to napísať, že proste kamera nestíha, tu máte statistiky. Ale potom už ako aké doplnky, čo by som ešte možno do tohto roka, vesk to není isté. Baterka na 70%, že ako budem jazdiť, ak to ešte bude na tom voziť sa vôbec. Ale ja dúfam len hej, že nebudem vymýšľať nejakú novú kolobežku, lebo novú už nechcem, lebo kamo ona je úplne potunená táto už, ale už mi to je ľúto vymieňať za nejakú. Poďme si ukázať tie polepy, čo som si tu dával. A počkajte, ja som vám dal povedať, ešte taký bližší upgrade, čo bude možno, čo som nad tým rozmýšľal, to ja vám ukážem za chvíľku, musím sa na nejaké miesto dostať. Dívajte, nožičku. Čakajte, tu nejde žiadne auto. A keď tak hej, spravím, čakajte na nejaké miesto, ja vám to môžem ukázať. Taká tu.
No tu, ak vidíte, je ten karbon. Kámo, podľa mňa je to mega. Lebo, kámo, mne sa to podarilo, co to je oplatilo. Yes. Pekný karbon, strašne. Ale jak sa vám toto video ľúbilo, nedajte like, odber, lebo bol by som rád, aby ste mi ho dali, aby ste mi ako podporili, lebo chcem trochu zvýrazniť. Hej. Som žebraka, no. Ale mohli by ste mi dať, prosím. Mohli by ste mi dať ten like, prosím. Bol by som za to veľmi rád. A v prípade, aby ste chceli nejaké videá, tak povedzte aké a natočím vám ho. Takže ak sa vám toto video ľúbilo, nezabudnite like, odber a môžeme sa...